insanity of beats. Najrýchlejší v dnešnom slalome. Tretie miesto Foraj Maroš. Tu je Ferko Baši, porazený od Peťa Danielisa. Nevadí. Kategória E4. A víťazom to iný sú Ferko Baši. A už keď sme zase už pri tých posledných a najrýchlejších, a dúfam, že aj na najsilnejších autách, tak začneme. Tretie miesto, Gábriš Rastislav. Druhé miesto, Fero Blaščí. A víťazom dnešného slalomu sa stal Peťo Daniel. Ďakujem.